Ja ti to još tek nisi kad ne možeš. Spolupráca so Spider-Manom, to nechápem. Kde si? Kde si? Á, tam bola čo hore, jej, môžem tam ísť? Padol! Tak ale utekaj! Je aj takto, tí z lokality sa volajú ako divne voľne, volajú. Počkaj, aj tady to hore. Všetko to tu vyžerem, nič tu nenechám. No, čo si teraz muselo seknúť? Čo si si zebral zase do ruky? Je moja! Do! Kde je? Je môj! Ja dojdem na teba, jak túto hru hrať. Ja na teba dojdem. Nemaj boja. To nestiem, toto si zeberiem, toto prosím, toto. Toto, náboje mi daj. Čo je to? Tudududududu. Ďakujem, toto si zoberiem. Nice, pekne, ale to si ešte nehral s odstávaním, ani nebu, hral som. A pekne ma to vytáčalo. Chalanicko prede mnou stáva, nasral som sa, rozbúral som mu to a prehrám. Čo je to? To je ako biznis? Čo to je? Burka? Koľko je tu ľudí? 60 ľudí. Ako sa voláš na Fortnite? Abakas 1. Len mi teraz neposílajte žiadosti, lebo mi to bude všetko oné sekať. Keď bude fanúšikovský stream, ja dám vedieť na TikToku alebo na mojej facebookovej stránke, tam nájdete všetko. A keď nevíte, aká je facebooková stránka, dole pod streamom by to malo byť. Čo si dáme? Tu sa volá, kde strieľa. Yes, ty kokso, to bolo pekné. To bolo pekné. Máme nábojov dosť. Máme nábojov dosť. Počkaj, aj toto som zebral. Na čo som to zebral? Dobre, ja sa idem nájsť. Tak Kubiček, dobrú chuť.
Asi mister, jasne, môžeme zahrať voľakedy, ale hovorím, fanúšikovský stream bude tak raz, dva razy do týždňa. Ty kokso, toto bolo dobré. Toto bolo dobré. Ježiš, nie! Nie! Asi mister, díky, ale hrám to ešte len štvrtý deň, zatiaľ dochádzam na všetky tie one. Griffy, jak sa čo hrá. Musím to vychytať. Ťažko na cvičisku, ľahko na bojisku, jak sa hovorí. No, načítaj sa už. Nechce sa mi dočakať tak dlho. Streamuješ každý deň? No dneska sa snažím streamovať každý deň. Ak budem mať čas, tak od nejakej 6.7. vždy budem streamovať. Ale hovorím, všetko nájdeš na facebookovej stránke. Dneska to tam pridám. Mala by byť dole pod streamom. Kde by ti ľudí mohli byť? A však tu nikto nepadá. Kde sú všetci? Dáme volado. Počkaj, idem sem do obchodiaku pozrieť.
niekto tu je. Sa ťa boja? No a ja si myslím. Aha, tu je voľaké auto. Jasné, strieľaj, no dočkaj. Ešte si mal len vidieť, ale už ono je, strieľaš. Kde si? Kde si? Ďakujem. To sa mi zíde. Díky, díky. Neskáž more, však. Wow, ďakujem. Čo tam máme? Akože toto 10 nábojov mi moc nepomôže, ale tak. Čo už, som späť rýchlo sa učíš. Však tedy, keď si myslíš, že joj, aha. Keď ma to chytilo. Jako už som hral XY strieľaček, ale tuto ešte, aha, pištolka. Len kebyže mám i klávesnice, kebyže je rýchlejší, neviem, jak to nastaviť. Počkaj, snajperku som nechcel, ale nevadí. Počkaj, čo robí? Mám asi granát, ste nestiem. Čo je však, pani? Co to je? Poďte ma na salón. Na. Dáš mi tu zbraň, díky. Koľko tam mám? 45 nábojov. To s tým? To s tým. Mám 30 nábojov. Snajperku preč. A tam je 45 nábojov. OK. Nestrelaj ako ten granát posiel. Čo nevadí, ale ja som ho zabil a pali z neho zbrane. Tu je! Nie do vody! Ja sa utopím. Ja sa utopím! Ďaká tomu granátu budem tancovať. No, nemám pocit, že by som chcel teraz tancovať. Tak ale môžeš plávať rýchlejší. Bože. Neser mňa blaženo. A zadal mi účov. Káš, čo tu máme dobrého? A nie, tu je. Je môj.
Dáme si taneček. Kámo. Ale teraz si zeber, že musím mať už aké nervy. Jak ja, keď som to hral prvýkrát. A to mám ešte aj veľkú myšku. Není herná, ja mám aj hernú myšku. Ale ešte som mu neskúšal. Počkaj, burka ide, preč? Čo je toto? Ja, to je granát! No super! Dočkaj, tu som videl... Čo to je? Umrem! Ja umrem! Umrem! Ja umrem! Ja umrem! Ja umrem! A už som v ryti. Už som v ryti. Ja to nestihnem. Ani loďku nestihnem nájsť, že by som ušol. Ale no tak, však nemôžeš plávať rýchlejší. To už nestihnem, ja umrem. Musím vidieť v harakiri. A to nie je taký granát, ja som myslel, že to je taký granát. Vlčko, vlčko, poď sem. Ja som ho zastrelil. Volado ma zastrelil! Už nevadí. Nevadí. Musel som to spraviť, nestihol by som to. Som myslel, že ten vlk ide po mne, ale chuďak došiel preto, aby som si ho osedlal. A to som ja nevedel. Už. Ale na čo je tam vlastne tá ona búrka? Na čo to tam je? To aby znižovala území, keď je tam veľa hráčov? Alebo keď je tam málo hráčov, aby sa nehľadali? To znižuje území, čo? A ešte to má aj voľaké trvání? Ja nechápem. Dajme tomu, že je to jedno kolo, alebo ako? Je aj tak. Devať zón? A to je ako je 9 búrok, hej? Zase tá grafika, jaká hnusno však za to. Kde si to zamierime teraz? Kde je mesto? Mesto sa mi osvedčilo, idem hentam. Nie, idem do stredu ostrova. Jaj tak, každú zónu sa zmenšuje mapa, super. Točka, idem sem na krevolať, lebo hen tam jeden padal, ale ne. Vypadá, že by ste štrilac po mne, ale po mne štrilac nebude. Chalanisko. Tu je, aha, pozri, špinač.
Nesekaj sa. Kámo, dočkaj, keď dostane zbran do ruky. Dočkaj to! Máš po vtákoch. Dobre. Daj mi toto. Toto mi daj. Disco gulu, to sme nesteli. Ja tak. No to za... Dobre, nevadí. Ty kokso! Ja som nemal náboje! Je toto možné? Mohlo sa to dostať? Kámo! Nemal som prebité. To vidíš, to sú začiatočnícke chyby toto. To sa začiatočnícke chyby. Čak, ready. A daj ma do oného. Ja si myslím, to sa časom naučíš, však ja vím. A sakramensky ma tá hra začala baviť. Aha, to auto tam malo papuču. Existuje k tomu aj voláka príručka, návod, alebo také voláčo? Ale v slovenčine, čo robíš? V slovenčine myslím. Ono je, čo som našol, čo ma teraz ma to napalo, že ono je, že Fortnite aj o zombíkoch, to čo je? To by som si chcel tiež zahrať. To len krabicovka? To sa dá len na CDčku kúpiť? Alebo sa to... Niečo je, učiteľu to sa neoplatí. Čo? Niečo je, učiteľu to sa neoplatí, nechápem. Aj. Trajkuj mi počítať zase. To je save the world, ale stojí to 12 eur, tuším. A to sa dá kúpiť na Steame? Nie. A kde sa to dá kúpiť? Kde som ešte nebol? Kde si to zamierim? Henta. No poďme. Tam je voľaký dráčik. A nie. Prečo mi to vždycky trafí to auto? No, máme hneď pištolku. A čo tu máme ďalej? Ovocíčko to asi nestiem. Náboje sa zejdu.
Tyjo, to čo mala? Zahraš niekedy na streame aj Phasmophobiu? Phasmophobiu nehrám. Nehrám, nemám. Ani sa mi neľúbi tá hra, boh vie ako. Ako videl som gameplay na tú hru, ale čo ja vím, že by ma to voľako oslovilo, to sa nedá povedať, absolútne. Len sa nachlontaj, len si daj. Kokso. Z malú pištolu na ale, proti gulometu. To som dobre vychytal, dobre som to vychytal, však čo? Ale tak ja nehovorím, že si ju nezahrám, len hovorím, nemám ju teraz. Dočkam, lež bude v zlave. A to je tiež multiplayer, alebo sa tam dá hrať aj solo, alebo ako? Lebo ja, čo som videl, tak to hrali len ako multiplayer. Tak to bude asi mulťák. Mulťák, mulťák. Počkaj, musím pánuť volať do stredu ostrova, lebo zás bude... Oha, čo to tam je? Idem tam. Pomoc? Ja nemám padák. Tak sa rozplaskneš, no čo už. Ja nemám padák. Ha, som tu. Daj mi volačo. Ty mi povíš? Daj mi. Jako prečo som to teraz kúpil, keď to nepotrebujem? No už vidíš. Ale nehaj, ono sa to všetko časom. Časom bude aj viacej ľudí. Len ešte dokopy mám aj málo ľudí na onom, na YouTube, víš? Keď ja dávam aj oznámy na TikTok, všetci lajkujú veľce, pozerajú videá a keď im dám, že oné, že dojdite pozrieť na ony, na stream, tak ste ale... Uj, ja mám zbranie, kde som ich zebral? Čiže ja som ste vysen dole. Kto to volá, čo hrá? Aha, čo to je? No tak to... Neviem, čo vyprávaš, kámo. Probably the first thing, which reminds me, we should celebrate our decisive victory with a party. You get to the venue while I do some back of the napkin astrophysics just to be sure our doom is no longer. Neviem, čo kecáš. Ideme sa povoziť.
Tu je disco kole. Výborne. Ale chcelo by to náboje. Počkaj, tak. Tak ja tu behám, one? Ty si to? Necekaj sa! To je bot? Jak som to mal vedieť, že to je bot? A tí boti sú tam na čo vlastne? Jaj, tak to som nevedel, no. To som nevedel. Jaj, za goldy si môžeme... A ja som rozmýšľal, že na čo sú tí goldy. Díky za info. Som vôbec netušil toto. Vieš čo, moderátora ti môžem dať, ale príkazy myslím, že teraz ešte keď sem nikto nechodí, je to zbytočné robiť. Potom keď tu bude viacej ľudí. Ale ešte zistím, kde sa dávajú moderátora, lebo ty si mi teraz dosť pomohol jak s nastavením hry. A to sa cení a hlavne ja si to cením. Markus Hulk, čauky, došiel som z TikToku, tak to ma teší, že si došiel z TikToku.
Akurát sme tu s Kubičkom rozeberali veci, že aj keď som dával pozvánku na TikToku, že odtiaľ nikto nedojde ani len pozrieť na stream. A ty si asi prvý, takže díky a vitaj, momentálne sa učím hrať Fortnite. Aj to seklo. Tu som pár razy na frak dostal. Už mám 50 followerov, díky za follow, kto mi ho dal? Markus Hulk, díky za follow a vitaj, vitaj. Asi si jediný, čo si došiel z TikToku. Ty si kamoš? Čo mi dal? Bandáže. Kde? Tak ako... Nesekaj sa! Au, mi to seká! To si nečakal, čo? Rýchle daj juice! No daj, heal, rýchlo! Venku je voláko rušno, idem sa tam pozrieť. Wow, to som čo teraz chytil? Ukáž! Čo robíš? A máme plný štít. Vím, že si za mnou, ale teraz potrebujem, mám len 16 nábojov. Takže ten, čo je prede mnou, teraz ťa nechám na pokoj. Aj. Sorry, kámo. Nesekaj sa. Okay. A zavolať ešte strila tam vzadu. Ale ja si to tu vylúčim. Bereme náboje. Ty si dobrý alebo zlý? Čo ten oný plechar, že čo po mne strieľať? Ja nemám háp, nesokoj sa!
Ja nemhápem jeho logika. To si radšej túto nechám, tam je vácej to. Náboje, díky. No, to viem, to som včera skúšal. Ale Kubiče mi to pomohol nastaviť ako... Wow, kde ideš? Nie! Ja nechcem umrieť. Ja nechcem umrieť. No tak. Vlčko, kde si? Kde si, Vlčko? Na. To je. Idem na vecko, hneď dojdem. Ready, ready, steady, go! Jaj, oha. Ready, steady, go! Don't know, share your password, no keby ja som si pamätal, aké mám heslo na Fortnite. Netuším vôbec. Ale že vôbec netuším, aké ja mám heslo. Mňa to prihlasuje automaticky. No, čo je? Nesie sa ti? Ešte mám tak 40 minút. Ó, hneď do neho, super. Jumpni to. Ideme klasika do mesta. Tam som bol, nebol som tam ešte, idem hentam.
Počkajte, čo je tam hento? No poď, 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 poď! Ale tak sa na to buď tam zapni, alebo nie. Je tuto padá voľaký kolega, alebo to je vrabec, alebo čo to je? No dobre. Už aj strieľaš po mne, áno? To si zeberiem. To si zeberiem. Ježiš, jak to kope! Ďakujem, ďakujem. Díky, kámo. To sa mi bude hodiť. Goldy, veľa goldov, dajte moje peniaze, moje. Ale to som nechce vyskočiť, ale nevadí. Tu není nič, čo náboje by sa mi zešli. No, pár ich tu bolo. Troške nich tu bolo. Čakaj, jestli toto. Čo je toto? Kanvica. Neviem, či som teraz spravil dobre, ale... No, kde si? Je tu 70 ľudí a ja som není schopný nájsť jedného človeka. Tak ale netekaj sa! Internet blbý. Na, tam máš, to si tev? To si tev? Áno? Kámo. Zbral som si tvoje oné. Pekné, máme náboje, daj sem, ďakujem. Ukáž, máš tam vác? Ani by som nepovedal. Snajperka. Nechcem snajperku, ja mám rád priamy boj. Survivor, 50 preživších. Ale raz sa mi tu podarilo nájsť laserovú pištoľ. Či pušku. To bola jaká paradička tedy. Laserová pištoľ. Kámo, idem za tebou. Wuhuu, dobre, dobre, to je moje.
Ty ale tu máš lútu, kamaráde. Ukáž, ja sem tu onú laserovú pušku, to je gera. Wow. Kokso, nekonečný náboj, dávaj sem! Ďakujem. Jaj, počkaj, ale... Musíme si dať toto. Obvezuje sa Rian, rýchlejší sa obvezuj. Dosť. Uj, zase hnoja venku. Podarí sa mi to? Skoro. Dobre, pekné, pekné. Ale no tak, niečo kajca. Môžem ísť do koreli, keď mi to seká furt. Nemápem, čo sa tam stalo teraz. Mohol som to hľadať dole, zamrzol počítač. Šepam param param param.
Jak sa mám? Celkom fajn teraz. No pomaličky dochádzam, jak sa hrá Fortnite. Tak ale načítaj sa už konečne. Ešte jednu alebo dve hry a asi to ukončím dneska. Lebo mám čas len do 8. Mám čas len do 8 dneska. Píček, píček, ten si neslyšel. To by sa mohol dať. Susedi sa vyprávajú venku na balkóne. Ja keby som na to zvedavý. Čo sa mi tu vyskočilo? Normálne počítač mi odchádza. Nada Kubiček, čo si mal dobre na večeru? Pochvál sa. Díky moc. Ja sa rýchle učím. Toasty, dal by som si. Tak ale čo zase robíš? Jaj. A tu sú títo štyri budovy. Tam ste ísť. To tu namieríme, to tam dole, dobre. A capneš dole. Ideme sem do týchto budov. Počkaj, tam je voľaký civilista, idem sa schovať. A hneď Benička, ja mám jaké šťastí. Daj sem môj. A máte poprdeli teraz všetci, čo ste tu. Našol som zbraň s nekonečnými nábojmi. Ceklo mi počítač, dostal som na frak a o všetko som došol. Huhu! Prebi. Je to moje, kámo, ani si ty neprdol. Ale už máme 12 nábojov. Poď k taťkovi. Ešte keby to nesekalo, tak som... Bude stream aj zajtra, jasné. Ale neviem, či asi zajtra o 6:30. Neviem, jak budem mať čas. Napíšem to na facebookovú stránku moju. Ešte dneska večer. Á, náboje. Moje nini. Ja to musím ešte nabíjiť. Trímujem každý deň. Presne tak. Dajte vedieť kamarádom, všetkým, koho baví táto hra, že je tu nový streamer. Môžem si zebrať, nájdem tu aj koňa volade. Dovolá, čo ho čujem. Ale kde zase idem? A čo ťa? O to, ale tak kamo.
zone, zlý by zone. Dočkaj, dám si ľahšiu zbraň do ruky, aby mu mohol chuďak utekať. SMGčko, jaké SMGčko? Call of Duty? Jasné, že Call of Duty nemám, Wolfensteina mám. Na Epiku. Wow. Toto je čo? Tak toto som ozaj nepotreboval. Daj to preč! Ja stiem toto. Toto a... Toto si zeber. A tam je benička! Nič nevidím, čo mám pozbierať? Nič nevidím. Goldy? Počkaj, musím ísť naspak, lebo... Lebo za chvíľku bude bože. Ďalšia benička. Moje nyní. Wow. Ale to nepotrebujem. Jasne toto. Dávaj juice. Dávaj juice-a. Level up, I use still kokso. Oši, halo, je tu niekto? Alkana, Alkana, pozriem. Chodne mi na tak odpovedčo, Alkana. Igen, kúkneme, všetko bude, všetko. Tak ale kde mám ísť? Je tu 41 ľudí a ja ich neviem nájsť, chápeš? Je to najväčší tvorca na Fortnite scéne. Neviem, či volá, čo mi to hovorí Alkan. Som ho tuším, počúvam, ale nekúkal som videa od neho. Zabehlo mi. Brak sa do bubáka. Alkan a vrak sa pubáka. No pozri, ale už nezabudnem, tak to pozriem. Kokso, jak mi vyslo krku. Tak ale halo, je tu Vlado. A chvíľu bude vov, že? Ja si tu lútim fajno vov a nemám koho štrilať. Točka, tam je volaký oni. Rybí človíček, dočkaj, tak hovorí, že nemám do neho strieľať, čo? No poď si pokecať, chalan. To čo je? To nestem. Ale oné, ja chcem strieľať. Vôbec netuším. Najlepšie české snúdky to kúpiť. Povedz si najlepšie české snúdky to kúpiť. Čo? 170 tisíc? A to ako myslíš čo? Ako na turnajoch? Alebo na videách a na kontente? Lebo 170 tisíc to je pekný peniaz. Poď sem prasátko, ja si ťa zde môžem zvedlať. Tak si ťa neosedla. Ide do korely. Ty si zlé prasátko. Jaj, na turnajoch.
Napíš mi to prosím ťa, aby som si to zapamätal, lebo takto to ne. Kde mi to napíšeš, ja ani nevím. Prazatko, nechaj ma prazatko. To čo bolo? Ja to behám jak tajtelik a nikoho nevím nájsť, už je tu len 28 ľudí. Áno, to daj, na Discord. Na Discord môžeš, no. Na Discord. Alebo mi tam hoď rovno ich linky na kanály. Ak sa ti ste. Bude to tak jednoduchšie, aby som si, aby mi hneď našlo. Ale už na 25 ľudí je tu. Bože, budeš tu ešte dlho behať? Ty koks, náboje. Ty mi nabí. A kde idem? No. Mám takého tušenia, že asi to už vypnem, lebo... Chudiak počítač. A takto som prehral. Ale však kde ideš teraz? Však tu nikto není. Nemôžem. Ale však tu nikto není. Skôr, okej. No a ešte ideme zebrať voľakú mašinu. Bože, to je mašina. Jako má vodičák, ale takéto som ešte nešoféroval. Ja zase umrem. Nechcem umrieť. Nesekaj sa. No tak. Á, tu sa strieľa. Ukáž, vystupujem. Vystupujem. Kamarát? Si kamarát? Není si kamarát. Si hľuzák. Máš tam 6 linkov. Páne jo. Budem mať čo robiť. Tak ale hafan, poď sem, hafan. A fan. Už je tu len 14 ľudí. Ty natrieš sa na YouTube. Fú, kamaráde, ty sa snažíš. Díky moc. Nebol som tu už náhodou. Ukáž, čo to čo je? Idem si do automatu, ale čo vybrať? No očkaj, čo ja si oné, tuto obchodujem, áno. No pozri, jak mi to sekne. Á, vidíš, čo to mi robí? No
No dobre. Na dneska dohráme. Môžeme ešte pokecať, pozriem tie linky. Dám si tak 5 minút pauzičku. A za 5 minút som tu. Budeš tu ešte? Môžeme pokecať, keď chceš. OK, tak za 5 minút. Dáme čur pauzu, jo? Čur pauzu. Ja si pôjdem ďupnúť jednu. A môžeme pokecať. Pustíme muzičku.